Dnes som si pre vás pripravila recept na šalát z kuskusu a maslovej zeleniny. Zoznam všetkých potrebných súrovín nájdete ako vždy v popise videa. Začnite tak, že podľa návodu pripravíte požadované množstvo kuskusu, akurát ho miesto osolenej vode pripravte v zeleninovom vývare alebo použitím bujónu, ktorý zohrejete na podvaru. Medzi tým si môžete nakrájať jarnú cibulku a jemne ju osmažiť na troche olivového oleja. Pripravený, pridajte kuskus, všetko premiešajte, zakryte a nechajte odstať, pokiaľ sa voda vsiahne. Tak nakrájete zvyšnú zeleninu. Ja som použila mrkvu, cuketu a žltú papriku. Nakrájanú zeleninu pridajte do hrnca k cibulke, pridajte koreniny a jemne ju osmažte. Pridajte vodu a kukuricu. Varte, pokiaľ zelenina nebude mäkká, respektíve pokiaľ sa voda neodparí. Záver k zelenine pridajte lyžičku hladkej múky a kocku masla. Keď sa maslo rozpustí, zelenina je hotová. Pripravený kuskus premiešajte vidličkou, aby nezostal zlepený a tak ho stačí len vo väčšej nádobe zmiešať so zeleninou. Následne môžete šalát servírovať buď samotne, napríklad s cviklou a čili ako ja, alebo ako prílohu napríklad k mesu. Ak sa vám toto video páčilo, môžete označiť lajkom, alebo mi dajte vedieť v komentároch. No a to je na dnes odo mňa všetko a my sa vidíme pri ďalšom videu.